Dlhopisy. Trh, ktorý je väčší ako akciový. Čo je dlhopis? Ako zarába? Aké rizika nesie so sebou? Nikto? Poďme sa na to pozrieť. Predstav si, že si tvoj kamarát od teba potrebuje požičať pár tisíc eur a dohodnete sa, že ti ich napríklad o 5 rokov vráti. Počas tejto doby ti platí niečo navyše len za to, že si mu tie peniaze požičal. A takto sa správa dlhopis. Len namiesto tvojho kamaráta si peniaze od teba požičiavajú štát alebo firmy. Keď si kúpiš dlhopis, požičiavaš peniaze. Ty sa stávaš veriteľom, štát alebo firma dlžníkom. A za to, že si požičal peniaze, dostávaš úrok. A toto je kľúčový rozdiel oproti akciám, pretože keď si kúpeš akciu, stávaš sa spolumajiteľom firmy. Avšak keď si kúpeš dlhopis, ty svoje peniaze len požičiavaš. Máte nejaké otázky? Poďme ďalej. Pri dlhopisoch počujeme hlavne o troch pojmoch. Prvým pojmom je nominálna hodnota. Je to vlastne suma, ktorú ti dlžník vráti na konci. Druhým pojmom je kupón. Je to úrok, ktorý ti vyplácajú každoročne. Len za to, že si svoje peniaze požičal. Ak si kúpil dlhopis v hodnote 1000 eur a kupón máš 5%, každý rok ti vyplatia 50 eur. Čiže 5% z 1000 eur. Posledným, tretím pojmom je splatnosť. Je to dátum, ku ktorému ti vrátia tvoj vklad. Alebo, ako sme si povedali, nominálnu hodnotu. Skrátka, požičiaš 1000 eur firme alebo štátu. Dohodnete sa, že ti tvoju vloženú sumu vyplatia o 5 rokov a počas toho ti každý rok vyplatia 5% kupón. Jednoduché. Hovoril som o tom, že sa dajú kúpiť štátne a firemné dlhopisy. Aký je ale medzi nimi rozdiel? Pri štátnom dlhopise intuitívne požičiavaš peniaze štátu. A pri firemnom? Nikto? Firme. Výhodou štátneho dlhopisu je, že sú o niečo bezpečnejšie ako firemné. Prečo? Lebo je menej pravdepodobné, že vyspelý štát skrachuje. Na druhej strane, tým, že je menšie riziko, je aj menší výnos. A teda, keďže firemné dlhopisy sú o niečo rizikovejšie, investorov lákajú na vyšší úrok. Ak vám toto príde povedomé, už sme sa o tom bavili v tomto videu. Keďže sme ich už naznačili, poďme k rizikám. Kreditné riziko. Riziko, že vám dlžník nesplatí. Toto sa môže stať, ak firma skrachuje a peniaze už neuvidíte. Úrokové riziko. Ak si kúpiš dlhopis a počkáš až do konca splatnosti, nemáš sa čoho obávať. Dostaneš späť celú nominálnu hodnotu, presne toľko, na čom ste boli dohodnutí. Ale ak chceš predávať dlhopis skôr, ako skončí jeho splatnosť, musí ťa zaujímať úrokové riziko. Vtedy totiž predávaš za aktuálnu trhovú cenu, ktorá sa ale hýbe. Keď centrálne banky zdvihnú úrokové sadzby, nové dlhopisy sa ponúkajú s vyšším kupónom. Avšak tvoj dlhopis, ktorý vlastníš, má nižší úrok ako dlhopisy, ktoré sa aktuálne predávajú. Čo robí tvoj dlhopis menej atraktívnym? A teda pri predaji by si dostal za neho menej. Platí to aj naopak. Keď centrálne banky znížia úrokové sadzby, cena dlhopisu rastie, pretože máte vyšší kupón ako nové dlhopisy. V skratke, máš dlhopis, počkáš do konca splatnosti, vyplatia ti to, čo si do neho dal. Nepočkáš, riadiš sa aktuálnou trhovou hodnotou. Nechoďte ešte nikam, ešte si to uzavrieme. Dlhopis je teda v podstate požička. Požičiavaš peniaze štátu alebo firme. Oni ti platia kupón a na konci ti vrátia nominálnu hodnotu. Ak počkáš až do splatnosti, presne vieš, čo dostaneš. Vo všeobecnosti sú dlhopisy pokojnejšie ako akcie. Preto ich veľa investorov používa na vyváženie portfólia. Avšak pokojnejšie neznamená bez rizika. Ak ti toto video pomohlo pochopiť dlhopisy, daj mi like, follow a v kľude mi napíš do komentára, či ťa nejaká podobná téma zaujíma a určite sa na ňu pozriem. Teším sa na vás v ďalšom videu.